Červená čiapočka. Kde bolo, tam bolo, bolo raz malé dievčatko. A dievčatko malo starú mamu. Dievčatko bývalo v dedine, stará mama v nedalekej hore. Stará mama uplietla raz svojej vnučke červenú čiapočku. Čiapočka dievčatku tak pristala, že každý, kto ho v nej uvidel, sa pýtal: Červená čiapočka, kam ideš? Červená čiapočka, čo nesieš? A dievčatko sa s každým pekne rozprávalo a preto ho mal každý rád. Aj toto meno mu dávali len z lásky. Napokon ho nik inakšie nevolal, len červenou čiapočkou. Raz mamička povedala dcérke: Červená čiapočka, ochorela nám stará mama, zanesieš jej obed. Červená čiapočka poznala dobre cestu k starej mame. Nieraz jej už niesla čerstvý chlieb alebo mlieko. A stará mama vždy mala pre ňu nejaký cukríček. Mamička doniesla košík, pokladla doň kastroliky, hrnček, chlieb a ovocie. To všetko zakryla obrúskom a podala dievčatku. Cestou sa mi nikde nepristavuj, napomenula dievčatko. Nie, nie, pôjdem rovno k starej mame, sľubovalo ono. A tak ide si červená čiapočka chodníkom hore. Ide a stretne ju vlk. Ona nevedela, aký je vlk zlý. Pekne sa mu poklonila. Dobrý deň, vlčík. Dobrý deň, červená čiapočka. Kdeže ideš, kde? Ochorela mi stará mama, nuž nesiem jej obed. A kdeže ti býva? Pýta sa vlk a už v mysli kuje zlé, nedobré. Tu v hore, v malej dreveničke, odpovie červená čiapočka. Vlk sa jej na všetko o starej mame povypytoval a pritom si myslel: Hehe, najprv zjem starú mamu, potom i túto čiapočku. Od spokojnosti sa oblízal a nahlas povedal: Pozri, koľko je tu kvetov, natrhaj z nich starej mame. Mamička prikázala dievčatku nikde sa nepristaviť. Ale či by bol hriech natrhať kvetov? Akú radosť by spravila starej mame. A Lúčka je naozaj samý kvet. Biele krále, červené klince, belasé zvončeky. Červená čiapočka položí košík na trávu a ide trhať. Vlk sa ticho vytratil. Červená čiapočka trhá zvončeky, hľadá nezábudky, zachodí vždy hlbšie do hory. A vlk zatiaľ našiel domček a zabúcha na dvere. Kto je? Ozve sa stará mama z vnuky. To som ja, červená čiapočka. Nesiem vám obed. Hlási sa vlk tenkým hlasom, ako len vládze. Stisni len kľučku, babuľka, dvere nie sú zamknuté. Vlk stisol kľučku, vošiel do izby. Stará mama leží v posteli pri obloku. Vlk za ňou skočil a ham. Už starej mamy nebolo. Potom si na hlavu uviazal jej čepiec. Oblok zastrel záclonou a ľahol si do postele. Keď červená čiapočka natrhala dosť kvetov, našla stratený chodník a s košíkom v ruke cupkala k starej mame.
Keď prišla k domčeku, zaklope na dvere a volá. Stará mama, otvorte, nesiem vám obed. Stisni len kľúčku, babulka, dvere nie sú zamknuté. Napodobní vlk starú mamu. Červená čiapočka vojde dnu a v izbe polotma. Ide s košíkom k posteli. Vidí slabo, ale i tak sa jej zdá dnes stará mama čudná. Díva sa na ňu, díva a odrazu povie: Joj, stará mama, aké vy máte veľké uši. To preto, aby som ťa lepšie počula, zahúble vlk. O chvíľu dievčatko zas povie: Joj, stará mama, aké vy máte veľké oči. To preto, aby som ťa lepšie videla. Vlk zase zahúle. A prečo máte také veľké ústa? To preto, aby som teba ľahšie zjedla, povie vlk. A ham, už je aj čiapočka tam. Ej, to bola hostinka, povie vlk. Pohľadkal si plné brucho a rozvalil sa navrch na perinu. O chvíľu už chrápal. Šiel okolo horár. Bol to dobrý sused starej mamy. Keď už bol pri dreveničke, vidí dvere do korán a zdalo sa mu, že dnu kto si drevo píli. Chrr, chrr. Vojde dnu, pozrie na posteľ a len ho tak myklo. Hneď on vedel, kto je v čepci. A vedel aj, čo sa to tu stalo. Vzal zo stola nožnice a nastrihol vlkovi brucho. V roztrižku sa pohne noha v žltej topánočke. Horár chytro strihal ďalej a zrazu hop, vyskočila odtiaľ červená čiapočka a za ňou i stará mama. Ako tam bolo dusno, povie červená čiapočka. A od radosti, že je vonku, vyboskáva milého ujka na pichľavé fúzy. Starej mame hneď choroba prešla. Dlho sa neradili, ale všetci traja nanosili veľkých skál. Skaly povkladali vlkovi do brucha a brucho dobre zašili. Potom sa pokryli a dávali pozor, čo bude vlk robiť. Onedlho sa vlk zobudí a zívne. Zafučí, ale som sa dnes objedol a smedný som. Taký smedný, musím na studničku. Fučiac, sterigá sa z postele a ide. Za ním ticho horár, stará mama a červená čiapočka. Vlk nevládze. Čo krok, to sa mu podlomia nohy. K studničke sa len po biede dovlečie. Nachýli sa a smedno začne piť. A naraz člups, spadol do studničky. Ťažké skaly sa mu v bruchu prevážili a stiahli ho dolu. Studnička bola hlboká a vlk sa utopil. Horár, stará mama a červená čiapočka sa veselo vrátili domov.